Toto auto dnes pútalo pozornosť Košičanov pred najväčším hotelom na Košickej hlavnej ulici. Je výsledkom iniciatívy Nezaplatím jednej spoločnosti ani cent. Podľa organizátorov takýchto oblepených aut jazdí v Košiciach už viacej. Takto oblepené auto z jednej, z druhej strany sa rozhodla podpísať aj táto mladá mamička s dieťatkom. Myslím podľa nohavičiek, že to bude asi chlapček. Takže sa pozrieme. A petícia je už podpísaná.